pripraví, tak vo vzduchu, tak to je už lepšie. Ďakujem veľmi pekne pánovi Mikušovi, pánovi Šmikovi, priatelia, príjemnú zábavu a Janko Sušáni, máš slovo. Štvrtý letecký. Návštevníci štvrtý letecký v Piešťanoch. Práve sa začal oficiálny letový program preletom vrtuľníka MiG-17, ktorý je nasledovaný trojčlenným rojom vrtuľníkov MiG-24. Letky zmiešaného leteckého krídla Sliač. A máme ich pred hlavnou tribúnou a lietadla MiG-29 stavia efektný rozsudok. Po tejto figúre horizontálne S-ko bude nasledovať už vertikálna figúra, ktorá sa nazýva polovičná kubánska osmička s 1,5 výkrutom na vrchole. Lietadla L-39 Albatros v minulosti prešli komplexnou modernizáciou navigačného a komunikačného systému z dôvodu zabezpečenia kompatibility s navigačnými a komunikačnými systémami štátov NATO. Taktiež systém merania letových veličín bol upravený na anglosaské jednotky. Dneska na Piešťanskom nebi na Major Poláček predvádza svoju upravenú zostavu z dôvodu nízkej základnej oblačnosti. Z toho dôvodu sa žiaľ nemôže pustiť do svojich vertikálnych manevrovacích prvkov. A teraz uvidíme veľmi pekne vykonaný pomalý výkrut. Tento bravúrny prevedený pilotážny prvok je skutočne veľmi náročný. Táto letová ukážka je veľmi dynamická, pri ktorej pilot predvádza širokú škálu manevrovacích schopností svojho lietadla. Tiež nám budú veľmi pekne prezentované vynikajúce letové charakteristiky pokrokovej aerodynamickej konštrukcie lietadla Eurofighter Typhoon. A práve ste mohli vidieť skutočne krásny svetelný a zvukový efekt prídavného spaľovania dvojice motorov Eurojet EJ200, každý po ťahu až 90 kN. Lietadlo Typhoon je koncipované ako moderné viacúčelové bojové lietadlo, schopné čeliť všetkým súčasným aj vyvíjajúcim sa hrozbám. Konstruktéri lietadla Typhoon zvolili aerodynamickú koncepciu konstrukcie kačica, to znamená kombináciu delta krídla a predkrídla, alebo taktiež hovorovo nazývaných kačacích plôch. Práve vidíte ukážku vynikajúcej manevrovateľnosti pri minimálnej rýchlosti lietadla Typhoon.
využije akceleráciu z minimálnej manevrovacej rýchlosti pomocou efektu pridaného spalovania. Princípom prídavného spalovania je vstrekovanie extra paliva za spalovaciu turbínu lietadla, čím motory dosiahnu ďalší prídavný výkon. Za chvíľku prestane a znova zavládne tá sprava skvelá letecká nálada. A teraz vidíme skutočne krásny a náročný letový prvok, potlačená sviečka do stúpania, kde na pilota pôsobilo skutočne závratné záporné preťaženie až do hodnoty 8G. Ale zoberme to z tej lepšej stránky. Táto prehánka tvorí skutočne dramatické pozadie tejto vynikajúcej letovej ukážky. A navyše vám pri jej pozeraní nesvieti slnko do očí. Človek začína mať dojem, že lety na chrbte sú pre pána Vereša tak prirodzené ako pre ostatných pilotov letieť v normálnej polohe. Ja predpokladám, že dnes ešte asi neranejkoval. Ale po tomto výkone si podľa mňa zaslúži až dvoje raňajky. To áno, hej. A krásne nám defiloval v lete na chrbte a ešte nám aj zamával na rozlúčku. A kľudne sa najabíte mu zatleskať, keď poletí okolo vás, lebo ako vieme, má to rád. Presne tak. A zdá sa, keby sa nám pán Zoltán Vereš mierne unavil, alebo len predvádza tzv. Šialený let. Že by to bolo skladné? Skúste mu zatleskať, určite sa mu letí lepšie a aj vám nebude zima. Zoltán Vereš! Okamžite po lete minimálnou rýchlosťou prechádza pilot do zatáčky s minimálnym polomerom točenia. Tu na Piešťanskom letisku je holandský tým ešte 7 členov, a to dvaja piloti, 5 členov pozemného personálu a majú tu ešte jednu záložnú 16 sledovať séria vykrutov na 8 dôb. Pôsobil na type MiG-29 a v roku 2006 bol vyvratý do skupiny pilotov na výcvik na lietadlách JAS-39 Gripen vo Švédsku. Gripen je poháňaný jedným motorom Volvo RM12, ktorý v režime prídavného spaľovania poskytuje ťah 80 km.